čo naloží jej žitia čas, či príde radosť a či smutok zas. Trasiavou ručkou listuje v knižočke modlitieb, listy sú zažlté časom, keď vracala sa koním späť. Tak, Pane, ak je Tvoja vôľa, zachovaj mu ju trošičku, veď ľahšie je kráčať životom, keď mám tu ešte trošičku. No tátka potom prerušil trojrodinné objatia i začal sa venovať jej roboti na dvore. Mamka sobie vzala Bianku na ruku, ktorou ju vyobímala i povila. Tak, a nakoniec zmení zostal čorný Petro z Luka. Vlastní čorná Petra. A majú tak mnoho robotov. Bianka neznala, čo praví čorná Petra. No čula z objatia mamčinu lásku i to jej v tej chvíli stačilo ku šťastiu.